Svet pre mňa je ľahký, čokoľvek dokážem. Viem byť aj skutočný pilot, výložky také nosiť chcem. To je priveľa práce. Ja budem len šťastný, ako blcha je. Šťastný ako blcha je. Šťastný, ako blchy dve. Blchy dve, ba, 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 ba. Šťastný, o tom každý sní, zistiť zostáva, v čom budem šťastný. Hasičom byť každý chce, on hasí oheň. Aj keď ja radšej ho nezakladám. Hudbu si skúsim, na gitaru hrám. Nie, hudba je dosť preceňovaná. Svet toľko núka a snáď to správne objavím. Som vážne zvedavý. Kedy skončíš? O chvíľu, držte rytmus. Šťastný, o tom každý sní, snáď sa to vyjasní. Nic z toho ma ale nebaví. Vyber si, no tak sa vzmuž. Tento song je príliš dlhý už. Možno mám sa zmieriť s tým, že sa v žiadnej práci nechytí. Čo to? Kto je tam? Kto si a prečo sa tváriš tak šťastne? A čo ja viem? Asi som len normálny chlap. Nemám v hlave ani komplexy, ani názory. Normálny? To znie... perfektne! Nech bude zo mňa normý, obyčajný chlap. Pri prechádzke bežnej nezacítiš žiaden tlak. A v knižnici ťa nik nespozná a budem šťastný.